Stres zmení spôsob, akým dýchaš. To si pamätaj. Keď si napätí, tvoje telo prechádza do režimu prežitia. Hrudník sa zatne, dých sa skráti, kyslík sa nedostane do plúc ani do mozgu. Telo si myslí, že bojuje o prežitie. A ty len sedíš v kancelárii, čítaš správy, riešiš e-maily alebo sa hraješ v telefóne. A pritom tvoj nervový systém bije na poplach. V takom stave sa regenerácia vypína. Telo nevyrába energiu, iba ju spaluje. Začne starnúť rýchlejšie, spať horšie, cítiť menej. Stres nie je len v hlave, je v tvojom dychu. A jediný spôsob, ako ho vypnúť, je znova prevziať kontrolu nad tým, ako dýchaš. Hlboký nádych znamená, nie som v ohrození, som v prítomnosti. To je moment, keď sa spúšťa regenerácia, keď telo začne opäť tvoriť život, nie stres. Preto dýchaj vedome, nie pre vzduch, ale pre rovnováhu, pokoj a silu. Som Tibor Michalko a som autor metódy Kód víťazov.